Čaute všetci, ja som Ľudská a dnes by som vám chcela porozprávať, prečo je zlé kupovať koňa, nedaj Bože, poníka malým deťom. Takmer všetky malé dievčatka túžili mať koňa alebo poníka, proste je to vždycky najväčší sen malých detí, mať doma koňa. No a ako to poznáme, niektorí rodičia, ktorí deti naozaj rozmaznávajú, tak im toho koňa alebo poníka naozaj kúpia. Neuvedomujú si, že vlastniť koňa alebo poníka není také ľahké, ako kúpiť dieťaťu napríklad škrečka, ktorému stačí raz do dňa nasypať trochu žrádla a vody a hotovo. Kôň je proste veľké, inteligentné zviera, ktoré naozaj potrebuje každodennú starostlivosť a ktoré proste nemôžete sa na ňo vykašľať ani na jeden jediný deň. Proste neustále potrebuje vašu starostlivosť. A ono to je síce milé, proste rodič si povie, dieťa sa chce voziť na koni, chcem, aby bolo aj vonku a nesedelo stále za počítačom, tak mu kúpim malého poníka, na ktorom sa občas povozí a týmto končí. Lenže naozaj týmto nekončí. Kone alebo aj poníky sú veľmi temperamentné zvieratá, ktoré stále potrebujú niečo robiť, nejak sa zabávať, nejak sa hýbať. A naozaj si neviem predstaviť, ako by ste dali malému dieťaťu do rúk poníka, že však sa na ňom iba prejde v kroku. To naozaj nie. Ja mám 15 rokov a jazdím od mojich 7 rokov, čiže zhruba tých 8 rokov. Mám vlastného koňa a viem, čo všetko to obnáša, lenže nedostala som ho ako malé dievčatko. Môjho koňa Darwina mám rok a pol a rodičia mi ho kúpili teda po nejakých viac ako 6 rokoch jazdenia, keď si boli istí tým, že vlastne sa o ňo dokážem postať. Všeobecná mienka ľudí je taká, že poníky sú pre malé deti a veľké kone sú pre dospelých ľudí. To je maximálna hlúposť. Proste poníky ako také sú oveľa nebezpečnejšie pre deti ako veľký kôň, pretože ako je to aj u psov, tak väčšie plemená väčšinou sú inteligentnejšie ako tie malé. A to isté aj s koňmi. Jednoducho obrovský frízak si dá väčší pozor, aby tomu dieťaťu neublížil, ako malý poník, ktorý ho kľudne zhodí, prejde a jednoducho je to primitívnejšie plemeno koňa a naozaj je to aj veľmi tvrdohlavé, zle sa s tým pracuje, nadväzuje nejaký kontakt, komunikácia. Dá sa to, ale to naozaj ťažké a pre dieť. Osobne mám športového poníka, čo nie je úplne typický poník, nie je to typický malý, chlpatý, tučný poník. Je to jednoducho miniatúra veľkého koňa a inteligenciu má takisto na tej úrovni, je veľmi citlivý a potrebuje stále nejako pracovať, stále potrebuje pohyb. A keď len 3 dní nie som doma, tak to dopadne asi nejako takto. Jednoducho má strašne veľa energie, stále sa potrebuje hýbať, hrať a neviem si predstaviť, že by som ho po tých pár dňoch, čo iba stál vo výbehu a žral seno, by som na ňo posadila malé dieťa, ktoré by jednoducho mohol prizabiť. Mám s ním väčšinou problém aj ja, takže vždycky ho musím poriadne nejak vylonžovať, vybehať, vyblázniť, pohrať sa s ním. A jednoducho neviem si predstaviť, že by takéto niečo zvládlo malé dieťa ísť s koňom, ktorý je naozaj strašne nabitý energiou niekde na lúku a poriadne sa s ním predsvalalo, vytrískalo a naozaj to takto nefunguje. Veľakrát som sa stretla s tým na prechádzke, jednoducho stretávam ľudí, ktorí sa samozrejme pri mne pristavujú a pýtajú sa ma také základné veci o koňoch a väčšinou sa ma pýtajú, či to jazdím na žriebe. Mne viackrát stalo, že sa ma to spýtali ľudia, ktorí predtým vlastnili koňa. Títo ľudia sa so mnou väčšinou rozprávali o tom, že oni tiež kúpili malému dieťaťu poníka, lenže bol taký protivný, kúsal, kopal a že ho museli predať. Presne takto to končí jednoducho. Poník prestane malé deti zaujímať, stane sa nepríčetným, proste začne byť nebezpečný, kopať, kúsať a čo robia rodičia? No predajú ho zase ďalej. Keď si otvoríte bazar, že chcete kúpiť koňa, tak najskôr sa musíte preklikať cez strašné množstvo poníkov
ktorých tam je naozaj veľa, pretože ľudia ich jednoducho už nechcú, pretože malé deti to omrzí. Jednoducho povedz mi, ako môže byť malé dieťa zodpovedné, ako sa môže o koňa každý jeden deň starať, jazdiť ho a proste to nejde. Malé dieťa si povie, chcem sa povoziť, tak sa povozí a potom na poníka kašle. Potom si jednoducho, ja viem, že ich to najskôr môže baviť, ale určite ich to nebude baviť aj o 2 roky, že budú stále na tom malom poníku nejak jazdiť a deti takisto aj rastú. Jednoducho, keď im kúpite šetlandského poníka, tak im nebude dobrý, aj keď budú mať 12 rokov. Jednoducho, je to naozaj malé pleme. Si povedia, že však detko mal kone, ja o tom viem všetko, tak kúpia poníka, myslia si, že je to ako krava, dajú to na pastvinu, nič s tým netreba robiť. No a potom na to posadia decko. To je naozaj to najhoršie, čo... Ja to bolo tak, že ja som jednoducho chodila som celých tých 6-7 rokov po rôznych jazdeckých centrách, u rôznych súkromníkov, naozaj som tých skúseností brala, kde sa dalo. A aj napriek tomu si nemyslím, že som bola úplne pripravená na to mať vlastného koňa. Nekupujte kone ani poníky malým deťom. Je to naozaj nebezpečná vec, pokiaľ sa tomu naozaj nerozumiete a nevenujete a tomu koňovi jednoducho, keď sa s ním pravidelne nerobí alebo sa mu nevenujete, tak nemôžete čakať, že bude priateľský a dobre zvládateľný. Ak máte doma napríklad 7-ročné deti, tak im rozhodne nekupujte poníka len preto, že máte veľkú záhradu a oni sa chcú povoziť a chcete ich naučiť zodpovednosti. Naozaj sa to môže zvrtnúť na nebezpečnú situáciu. Posolstvo tohto videa je, že kôň ani poník do rúk malým deťom nepatrí. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, prípadne odber a napíšte mi do komentáru, či by ste chceli viac takýchto videí, prípadne to video posunte ďalej niekomu, kto zvažuje o tom, že kúpi malým deťom poníka, pretože naozaj to nie je dobrý nápad.